zlatej príľbe Slovenského národného povstania. Dnes je na programe už 35. pokračovanie tohto najstaršieho motoristického podujatia organizovaného na Slovensku. No a po dosť dlhej dobe sa do Žarnovice vrátila aj prenosová technika Slovenskej televízie. Dnešný 35. ročník zlatej príľby Slovenského národného povstania je už v plnom prúde. O malú chvíľu nám nastúpi 10 najlepších plochodrážnikov po základnej časti do semifinálových jazd, ktoré vám priblížime v priamom prenose. Vy však o nič dôležité neprídete. V dnešnom prenose vám priamo ponúkneme celé vyvrcholenie 35. ročníka zlatej príľby SNP. No a zo záznamu potom aj tie najzaujímavejšie a najatraktívnejšie jazdy základnej časti. My už poznáme tu výsledky po základnej časti pretekov, čiže poznáme 10 semifinalistov. Tu sú ceny, o ktoré sa dnes tu v Žarnovici súťaží. Áno, vľavo máme. Toto je originál zlatej príľby, ktorú získa pretekár v prípade, že vyhrá 3-krát zlatú príľbu. A tu je mini kópia, ktorú získava pretekára, ktorý vyhrá v dnešných pretekoch. Ja som už vravel, že máme za sebou základnú časť a poznáme 10 semifinalistov. Systém pretekov tu v Žarnovici je tu už v posledných 10 rokoch stále rovnaký. Do súťaže nastupuje 20 plochodrážnikov, je to súťaž jednotlivcov, medzinárodná súťaž jednotlivcov, ktorí absolvujú spolu 16 základných jazd, z ktorých sa 10 najúspešnejších kvalifikuje potom do semifinále. V tých 16 jazdách sme videli pomerne pekné súboje. Súťažiaci štartovali v 5-členných rozjazdách. Každý pretekár teda odkrúžil 4 okruhy, postupne sa bodovalo umiestnenie systémom 4-3-2-1 a 0 bodov. Do semifinále teda postupuje 10 najúspešnejších. Z obidvoch semifinálových jazd postúpia do 6-členného finále dvaja najlepší zo semifinále, no a potom ešte v opravnej jazde budú mať porazení semifinalisti možnosť kvalifikovať sa z ďalších dvoch miest alebo získať ďalšie dve dodatočné miesta do finále. Takže finále bude 6-členné, podobne ako jedna opravná jazda. Teda v priamom prenose nás čakajú spolu 4 jazdy. O malú chvíľu by mali nastúpiť pretekári na prvú semifinálovú jazdu. V priamom prenose vám potom ponúkneme i druhú semifinálovú jazdu opravnú. No a samozrejme vyvrcholenie 35. ročníka zlatej príľby Slovenského národného povstania, teda samotnú finálovú jazdu, ktorá sa jazdí na 6 kôl. To je taká rarita. Povedzme si, ktorí pretekári nám postúpili ďalej. Dnes je tu pomerne, povedal by som, veľmi dobré zastúpenie, čo sa týka medzinárodnej účasti. Predovšetkým českí pretekári majú vynikajúce zastúpenie, počnúť s Batelkom, cez Jiřího Štancla juniora, cez oboch synov bývalého ďalšieho vynikajúceho plochodrážnika, cez Aleša a Lukáša Drimlovcov i cez ďalšie známe meno plochej dráhy Mariana Jirouta. Po tých základných 16 rozjazdách je na tom bodovo najlepší a z prvého miesta sa kvalifikoval do semifinále Marian Jirout z Českej republiky, 22-ročný pretekár, ktorý získal spolu 15 bodov, zvíťazil v 3 rozjazdách. Nakoniec niektoré z tých rozjazd uvidíme zo záznamu v prestávkach, ktoré tu budú v programe, ktoré vám ponúkneme. Z druhého miesta sa potom kvalifikoval jeho veľký rival v dnešných súbojoch, 21-ročný Slovinec Matej Ferian. Jeho výsledky sa očakávali predovšetkým vo vlaňajšej sezóne. Zažiaril tento junior i na medzinárodnom poli. No a potom o 3. a 4. miesto sa dosť kuriózne podelili po základnej časti Jiří Štancl junior a Aleš Driml, teda synovia slávnych otcov, ktorí obaja získali v tej základnej časti po 13 bodov. Obaja dvakrát zvíťazili, raz skončili na druhom, raz na 3. mieste v rozjazdách. Nakoniec ešte obidvaja mali i vzájomný súboj, teda vzájomné jazdy vyrovnané. Raz zvíťazil Štancl a raz Aleš Driml, takže musel rozhodnúť žreb medzi týmito dvomi pretekármi o nasadení do semifinále. Tu sa už pozeráme do depa alebo do parkoviska strojov, ktoré je v Žarnovici tu tak atypický na streche budovy. Poďme ale ďalej. Ďalej sa kvalifikoval z 5. miesta Tomáš Sušterčič
Slovinec, ktorý asi najväčším prekvapením, tento 22-ročný mladý pretekár zo Slovenska, pretože z jeho umiestnenia v semifinále sa nerátalo. Zo 6. miesta postúpil asi najatraktívnejší pretekár dnes v štartovom poli, Juhoafričan Karl Lečky, 24-ročný pretekár, ktorý bude jazdiť s číslom 6. Zo 7. miesta potom postúpil Ľubomír Batelka, ďalší Čech, z 8. Norbert Magoši, Maďar, ktorého už Žarnovica veľmi dobre pozná, pretože tu jazdil aj v juniorskej kategórii. Potom z 9. miesta Nemec Joachim Kugelmann a z 10. ďalší Čech Karel Prúša. Bohužiaľ ani jeden z našich troch pretekárov, ktorí sa dnes do tých vyraďovacích súbojov zapojili, sa do semifinálových bojov nedostal. Nedostal sa Gašpar Forgáč, ktorý nejazdil dobre, nedarilo sa mu predovšetkým v úvodných dvoch jazdách. Potom síce získal 5 bodov, ale to bolo na postup málo. Nedarilo sa ani Jaroslavovi Gavendovi, pretekárovi jazdiacemu so slovenskou licenciou, ktorý tu pred 2 rokmi triumfoval na zlatej príľbe Slovenského národného povstania. Tento 38-ročný pretekár však dnes zvíťazil iba v prvej rozjazde, ktorú išiel, potom sa mu už nedarilo. No a nemal svoj deň dnes ani tretí Slovák alebo tretí pretekár jazdiaci so slovenskou licenciou Vladimír Vyšváder, ktorého dnes neposlúchal stroj, nakoniec ani do 4. rozjazdy Vyšváder nenastúpil. Takže toľko základné informácie. Vidíte, že v parkovisku strojov už pripravujú mechanici stroje pre svojich pretekárov. Trošku sa nám tu program v Žarnovici posunul, pretože už v tomto momente mala byť odštartovaná prvá semifinálová jazda. Poďme trošku do histórie zlatej príľby Slovenského národného povstania, pretože máme ešte dostatok času, hoď už sa nám pretekári pripravujú na prvú semifinálovú jazdu. 34 ročníkov sa už odjazdilo na tejto dráhe, ktorá pozná spolu 23 víťazov zlatej príľby Slovenského národného povstania, ale iba dve mená zatiaľ tu, povedal by som, písali históriu. Bol to Jiří Štancl, dnes už možno povedať senior, keďže jeho syn jazdí a jazdí veľmi dobre, ktorý zvíťazil v 74., 75., 79., 83. a 84. roku. Teda získal 5 primátov, podobne ako Antonín Kasper junior, ktorý tu zvíťazil 20 rokov po svojom otcovi v 85. a potom ťahal víťaznú sériu v 5 pokračovaniach za sebou až do roku 1989. No, ale venujme sa už samotným pretekom, ešte keď som už spomínal Štancla seniora a Kaspera juniora. Jedine títo dvaja pretekári získali zatiaľ do svojho vlastníctva zlatú príľbu Slovenského národného povstania, o ktorú sa bojuje tu na tejto dráhe každoročne. Takže tu máme prvé semifinále, do ktorého by nám mali nastúpiť sprava najskôr s červenou pokrývkou hlavy vpravo. To bude zo šestkou jazdiaci Karol Lečky z Juhoafrickej republiky. Tuto máme s modrou pokrývkou potom Slovinec Ferian, s bielou pokrývkou hlavy Čech Jiří Štancl, so žltou pokrývkou alebo žlto-čiernou ďalší Čech Batelka a celkom vľavo pri vonkajšom mantineli bude štartovať ďalší Čech Karel Prúša. Takže Česko, Slovinsko, juhoafrický súboj, určite atraktívny predovšetkým od českých pretekárov. Sa očakáva veľký útok na víťazstvo v dnešnom 35. ročníku zlatej príľby Slovenského národného povstania, ale treba rátať s viacerými pretekármi, predovšetkým s Ferianom, ktorý bude štartovať s modrou pokrývkou hlavy. Tu ho máme, áno, Matej Ferian, ktorý má číslo 10. Už som spomínal, že jemu sa vydarila vlaňajšia sezóna. Tento 21-ročný reprezentant získal tohto roku na majstrovstvách sveta juniorov vynikajúce 3. miesto a vynikajúci mali vlaňajší rok, kedy skončil druhý na cene juniorov Rakúska, bol tretí v pohári rakúskych majstrov a skončil v lani na 3. mieste na prestížnej juniorskej zlatej stuhe v Pardubiciach, čo sú preteky, ktoré sa veľmi ťažko vyhrávajú v náročnej konkurencii. Takže ešte raz sprava Lečky, vedľa neho potom Slovinec Ferian, no a potom trojica českých reprezentantov Štancl, Batelka a so zelenou pokrývkou hlavy Karel Prúša. Všetko je pripravené na štart prvej semifinálovej jazdy a bolo odštartované Jiří Štancl spolu s Lečkým, áno. Jiří Štancl, ale na čele je Juhoafričan
Lečky, za ním Jiří Štáncl, ktorý tvrdo útočí. Bol tam i kontakt s motocyklom Afričana. Veľký súboj o ďalšie pozície. Iba prví dvaja sa priamo kvalifikujú do finále. Ďalší traja budú mať šancu potom v dodatkovej kvalifikácii, teda v opravnej jazde. Stále na prvom mieste Jiří Štáncl, za ním Lečky, potom s modrou pokrývkou hlavy s číslom 10 práve Ferian, ktorého som spomínal. Momentálne sme na začiatku tretieho kola. Zo súboja nám už odpadol Čech Prúša. Pretekári nám prechádzajú do záverečného kola. Zdá sa mi, že o prvých dvoch finalistoch je rozhodnuté. Jiří Štáncl má dostatočný náskok, nakoniec vidíte to sami. Takže cieli poradie Jiří Štáncl na prvom mieste, na druhom mieste potom Karol Lečky, na treťom mieste skončil Slovinec Ferian, jazdiaci s desiatkou, štvrtý potom Batelka, ktorý mal číslo 20 a prvé semifinále neskončil Prúša. Takže znamená to, že Jiří Štáncl bude postupovať z prvej pozície z tohto semifinále do finále, kde bude štartovať na druhej pozícii. Taký je žreb, také je pravidlo, taký je kľúč týchto pretekov. No a druhý muž z prvej jeho semifinále je Karol Lečky, Juhoafričan, ktorý bude štartovať vo finále zo 4. miesta. Všetci traja pretekári ako obaja Česi, tak i tu máme ešte raz štart, ktorý sa vynikajúco vydaril Jirkovi Štánclovi juniorovi, ale ešte lepšie odštartoval Juhoafričan Karol Lečky. Lečky jazdí na jave na motocykli, ktorý momentálne je najkvalitnejším v tomto štartovom poli svetovom. Mimochodom, no a to tu máme dojazd do cieľa, keď bolo jasné, že Jiří Štáncl, Lečky sa kvalifikujú do finále. Mimochodom, Štáncl jazdí na motocykli vlastnej konštrukcie Jest R. Také označenie, ale je to vlastne Jiří Štáncl Racing, označenie motocykla. No a tu už máme druhú semifinálovú jazdu z pravej strany. Šusteršič, Slovinec, Jiroud s modrou pokrývkou hlavy, český pretekár, Aleš Driml, starší syn rovnomenného otca, potom Maďar Magoši a Nemec Kugelmann. Taktiež tu v tomto druhom semifinále veľmi ťažko favorizovať niektorého pretekára. Rozhodne so 17-kou s modrou pokrývkou hlavy jazdiaci Marian Jiroud by mal patriť medzi favoritov. A nemožno však opomenúť ani Šusteršiča, ktorý bude jazdiť s číslom 14. Tu ho máme najbližšie na vnútornom okraji, ktorému sa v základnej časti darilo. Raz víťazil, trikrát skončil na druhom mieste. No a o malú chvíľu bude štartovať Norbert Magoši, tam mal malé problémy. Štartér ho ešte poslal trochu od pásky, no a trošku sa nám zrejme časovo ten štart natiahne. Predsa len každý si vyhľadáva čo najvýhodnejšiu pozíciu. Tesne pred štartom sa i taktizuje. Ide o veľa. Zlatá príľba Slovenského národného povstania patrí medzi cenné trofeje, o ktoré sa tu už 34 rokov bojovalo. Štarter dáva momentálne rezolútny pokyn všetkým pretekárom, aby sa postavili už na svoje pozície. Takže kto? Šusteršič, Jiroud, tí patria medzi hlavných favoritov, alebo Aleš Driml. Český pretekári Aleš Driml a pred ním ešte Jiroud, takže na prvej pozícii Jiroud, hneď za ním s bielou pokrývkou hlavy s 12-kou jazdiaci Aleš Driml. To sú dvaja pretekári, ktorí odštartovali najlepšie. Veľmi ťažko bude ostatným pretekárom momentálne dobiať týchto plochodrážnikov. Jiroud na prvej pozícii, za ním Aleš Driml, iba 18-ročný, druhý najmladší pretekár v dnešnom štartovom poli. Avšak ani Marian Jiroud nepatrí medzi skúsených harcovníkov, má iba 22 rokov, obidvaja sedlajú továrenskú javu.
už iba kvarteto pretekárov sa nám blíži do cieľa druhého kola, pretože so 14-kou Tomáš Šusteršič mal smolu. Musel odstúpiť pre technickú poruchu motocykla. Predposledné kolo, teda tretie kolo. Siali stále poradie nezmenené, na prvom mieste E-Road. Za ním potom s 12-kou Aleš Driml. A takto nám títo dvaja pretekári aj prešli cieľom, takže Marian E-Road so 17-kou nám vyhral druhú semifinálovú jazdu a spolu s Alešom Drimlom, mladým 18-ročným českým pretekárom, sa Marian E-Road kvalifikoval do finále, priamo do finále Zlatej príľby 35. ročníka Zlatej príľby Slovenského národného povstania. Trojica, ktorá v tomto druhom semifinále neúspela, taktiež bude mať možnosť štartovať v opravnej jazde. Ešte raz sa pozrime na štart. Vynikajúco odštartovali českí pretekári. Ešte sa tam snažil práve Šusteršič, ktorého potom zradil motocykel, vsunúť sa medzi českých pretekárov, ale to sa mu nepodarilo. A Česi, mladí Česi, prakticky celé 4 kola kontrolovali priebeh tohto druhého semifinále. No a tu máme už cieľ. E-Road, Aleš Driml. Ďalší dvaja finalisti, takže dokopy máme už 3 Čechov. Vo finále spolu s nimi sa kvalifikoval Karol Ečky, juhoafrický reprezentant. No a očakávaný scenár sa naplňa. No ale my sa teraz vydajme na chvíľu do depa, kde je už pripravený s rozhovorom kolega Jozef Havrila. Ďakujem Milošovi Kováčovi za slovo. Pri mikrofóne máme teraz Gašpara Forgáča. Miloš to už spomínal, našim reprezentantom sa nedarilo. Vy ste skazili prvé 2 jazdy. Boli to nervy? Ne, ani nervy nie, ale v tej prvej jazde som myslel, že už tá páska pôjde hore a tak som do nej narazil a bol som vylúčený. A v tej druhej, že som ešte prakticky tú prvú jazdu neabsolvoval, tak som nemal vyskúšaný ten prevod a mal som veľmi ťažký prevod na tú druhú jazdu. Takže tie dve nuly, tak keby neboli tie 2 nuly, tak neviem, tak by to možno vyšlo do toho semifinále. Po 2 jazdách ste ešte verili, že môžete postúpiť ďalej? No, s 8 bodami sa ťažko postupuje, takže išiel som, čo sa dalo, ale ťažko sa dalo postúpiť s 8 bodami. V 91. roku ste skončili na tomto podujatí druhý. Bol to vrchol vašej kariéry? No, dá sa povedať, že bol po juniorskom titule majstra republiky a 6. mieste v Európe juniorskom, tak to bol ten tretí taký najväčší úspech. Vy už dlhší čas jazdíte. Je toto vaša posledná zlatá príľba? No, to som chcel práve, že sa poďakovať ľuďom a vedeniu Žarnovickej plochej dráhy, pánovi Šočíkovi a všetkým okolo, čo sa tomu venujú. Bola to posledná zlatá príľba a ďakujem všetkým, ako mi držali palce za tie roky, čo som jazdil za Žarnovicu a ďakujem všetkým. Ale verím, že na vašom stroji vás ešte uvidíme niekde jazdiť. No, ostávame jazdiť ako v klubovom za Racek Pardubice prvú ligu. Tento rok sme postúpili do extraligy, takže v Čechách tú extraligu a nejaké medzinárodné závody. Ďakujem vám veľmi pekne za rozhovor a slovo odovzdávam opäť na komentatorské stanovište Milošovi Kováčovi. Takže Gašpar Forgáč sa zrejme so zlatou príľbou Slovenského národného povstania rozlúčil. Dúfam, že práve na tejto trati, pretože vlastne táto plochá dráha v Žarnovici je už jediná, čo nám na Slovensku ostala. Vyrastú ďalší pretekári, ktorí budú minimálne tak úspešní ako Gašpar Forgáč. No ale poďme ďalej. My sme vám slúbili, že vám v prestávke, ktorá je momentálne tu na dráhe, sme vám slúbili, že vám ponúkneme niektoré rozjazdy zo základnej časti, takže poprosil by som réžiu o záznam. Začíname hneď prvou rozjazdou, ktorej sa predstavili správa Čech Prúša, Talian Miotelo, ďalej náš reprezentant Vyšváder, Sinkovský z Ukrajiny a Čech E-Road. Bola to úplne prvá rozjazda. Tu máme všetkých 5 pretekárov, ktorá otvárala dnešný program niečo po 15. hodine. Mimochodom pred pretekmi trošku sprchlo, ale na druhej strane to zase dráhe trochu pomohlo, pretože sa nepráši a myslím si, že organizátori môžu byť s počasím spokojní. Sme tesne pred štartom hneď prvej rozjazdy, v ktorej sme mali svoje želiesko v ohni s 9-kou Lado Vyšváder s bielou pokrývkou hlavy. Však neoštartoval najlepšie, do čela sa dostal so 17-kou
český pretekár Jirout, za ním jazdil jeho krajan Prúša na 3. pozícii, potom s tou bielou pokrývkou hlavy slovenský pretekár Wischwader. No a zahraničné taliansko-ukrajinské duo uzatváralo štartové pole v druhom kole. Miotello bol 4. a Sinkovský na 5. pozícii. Vidíte, aký si Jirout v úvodných 2 kolách vypracoval dostatočný náskok. Mohol ísť v pohode. Tu máme Mariana Jirouta, už som spomínal, že je to ešte vlastne mladý, začínajúci pretekár, 22-ročný. Skutočne veľký náskok Mariana Jirouta, ktorý býva v Pardubiciach a momentálne slúži vojenčinu, takže je členom klubu VTE Pardubice. Jeho otec Jiří Jirout bol juniorským majstrom Československa v roku 1974 a mimochodom víťazom Zlatej príľby Slovenského národného povstania tu o Žarnovici v roku 1980, teda pred 18 rokmi to mal Marian Jirout presne 4 roky. Takže v cieli prvej rozjazdy bolo poradí Jirout, Prúša, Wischwader, Miotello, Sinkovský. Jirout si zapísal na svoje konto prvé 4 body. Posúvame sa ďalej. Tu máme 4. rozjazdu, ktorá bola veľmi atraktívna, pretože stretli sa na štarte 4 Česi, Štancl, bratia Drimlovci, potom Talian Andriolo a Batelka, teda ďalší pretekári, ktorých sme videli v semifinále, ktorí sa kvalifikovali ďalej. Favoritom bol samozrejme Jirko Štancl a Aleš Driml. Tu je Jiří Štancl, povedal som, syn známeho otca. Nakoniec Jiří Štancl senior je 30-násobným majstrom Československa, ešte bývalej republiky, a je taktiež 5-násobným víťazom Zlatej príľby Slovenského národného povstania. 5-krát tu triumfoval. Očakával sa predovšetkým súboj medzi Alešom Drimlom a Jiří Štanclom. Ešte mohol do tohto súboja zasiahnuť i Batelka, ktorý išiel v zelenej pokrývke hlavy úplne pri vonkajšom mantineli, ale štart vyšiel vynikajúco Štanclovi, hneď pri ňom Aleš Driml. Bol to súboj pre všetkých týchto dvoch pretekárov, aj keď Batelka sa tam usadil na 3. pozícii. V cieľovej rovinke prvého kola poradí Štancl, Aleš Driml, iba 18-ročný pretekár, ktorý jazdí ligu v Nemecku, nakoniec aj jeho mladší brat, 17-ročný Lukáš, ktorého sme tiež videli dnes na žarnovickej plochej dráhe, je, dá sa povedať, legionárom v nemeckej lige. Cieľ druhého kola poradie sa nemení. Jiří Štancl, 23-ročný pretekár, na prvej pozícii. Za ním Driml a podobne ako v prvej jazde išiel suverénne Jirout, tak v druhej jazde išiel absolútne suverénne ďalší Čech Jiří Štancl junior. Štancl jazdil s číslom 4. Mimochodom, Štanclovci to sú vyložene plochodrážnický klan. Tu máme cieľ 4. rozjazdy v poradí Štancl, Aleš Driml, Batelka, Lukáš Driml a potom Talian Andriolo, ktorý však nedokončil túto rozjazdu. Takže tu je Jirka Štancl, pokračovateľ klanu Štanclovcov, však plochu drahu jazdil starý otec, taktiež jeho otec. A zrejme bude táto tradícia pokračovať. Poďme ďalej, tu máme 7. rozjazdu. Wischwader, Šustiaršič, Batelka, Forgáč a Lečky. Dvaja slovenskí reprezentanti sa predstavili v tejto 7. rozjazde. Zvedaví boli domáci diváci, predovšetkým na domácich pretekárov Wischwadera s Forgáčom, ktorí však obaja si zarábajú na svoje živobytie práve v Čechách. Bola to 7. rozjazda, v tomto momente sa vlastne končila druhá séria rozjazd. Po prvej jazde sa Forgáčovi nakoniec ani Wischwaderovi nedarilo. Wischwader skončil na 3. mieste, mal iba 2 body na svojom konte a Forgáč bol v prvej jazde vylúčený. To už nakoniec Gašpar v rozhovore s kolegom spomínal. Takže štart, na čelo sa dostal hneď po štarte Karol Lečky, toho sme mali možnosť vidieť v priamom prenose
v semifinálovej jazde. Úplne suverene je to dosť prekvapujúce, predovšetkým to, že ako sa dokázal rýchlo Karl Lečky aklimatizovať tu v Žarnovici. Je to pretekár, ktorý má 24 rokov a reprezentoval Juhoafrickú republiku aj v tohtoročnom i v laniajšom zámorskom finále majstrovstiev sveta. Mimochodom, Karl Lečky bol tu už raz na zlatej príľbe Žarnovickej v roku 1993. Vtedy sa však nekvalifikoval do semifinále. Skončil až na 14. mieste, pravda, vtedy mal iba 19 rokov a prakticky začínal. Pekný súboj Lečkyho so Šusteršičom, so Slovincom, ktorý sa v priebehu 3. kola dostal pred Juhoafričana. No a Šusteršič napokon, ktorý jazdil s číslom 14, túto 7. rozjazdu vyhral, takže cieľ 7. rozjazdy cieli prvý Šusteršič, druhý Lečky. Na 3. mieste skončil Batelka, český pretekár, a bohužiaľ duo slovenských reprezentantov Wischwader Forgáč skončilo v tomto poradí až na mieste 4. a 5. Teda Wischwader získal iba 1 bod, Forgáč 0 bodov, Šusteršič si zapísal ďalšie 4 body. Poďme ďalej. 8. rozjazda končila prvú polovicu základnej časti. Na štart sa postavili sprava Slovinec Ferian, Maďar Bence, Čech Jirout, ďalší Čech Jiří Štancl junior, no a potom ešte ďalší reprezentant, ktorý pôvodom pochádza z Čiech, avšak reprezentuje Slovenskú republiku, predvlaňajší víťaz zlatej príľby. Tu ho máme so zelenou pokrývkou hlavy, Jaroslav Gavenda. Ja som to už spomínal, že Jaroslav Gavenda dnes jednoducho nemal svoj deň. Gavenda jazdil s číslom 7. V prvej jazde dokázal zvíťaziť vo veľmi silnej konkurencii. No ale uvidíte nakoniec sami, nebudem predbiehať, ako skončila táto jeho druhá rozjazda. Bola to druhá jazda pre všetkých 5 pretekárov. Hneď po štarte sa dostal do čela s 10 Matej Ferian. Spomínal som už jeho umiestnenia po lanejšej sezóne. Je to 3. miesto z tohtoročných juniorských majstrovstiev sveta, čo je skutočne vynikajúci výsledok pre tohto mladého Slovinca. Za Feriana sa zaradil zo 17 Jirout, až na 3. pozícii jazdil Jiří Štancl junior. Pretekári v druhom kole zo 17 na druhom mieste jazdiaci Marián Jirout vlastne zažiaril v 93. roku, kedy získal druhé miesto na zlatej struhe na juniorskej súťaži v Pardubiciach, no a bol i 8. na zlatej príľbe v Pardubiciach. A už o rok na to, v 94. roku začal Jirout jazdiť v britskej lige. V lani vyhral zlatú stuhu juniorskú súťaž v Pardubiciach. A v tomto roku mal vynikajúce umiestnenie majstrovstva sveta jednotlivcov. V kontinentálnom finále obsadil Jirout druhé miesto a vybojoval si priamy postup do finále majstrovstiev sveta pre budúci rok do seriálu Veľkých cien 1999. Takže to bola 8. rozjazda, ktorá nám ukončila prvú polovicu. Jej víťazom sa stal Ferian pred Jiroutom, Štanclom, Gavendom a Bencem. To sa však už dostávame do finále, do priameho prenosu, prepáčte, do reálu, pretože tu sa nám momentálne pripravuje dodatková, alebo ak chcete, opravná jazda, na ktorú nastúpia títo muži. Prvýkrát šestica pretekárov v štartovom poli alebo na štartovej rampe Žarnovickej plochej dráhy. Čiže tí, ktorí neúspeli v dvoch semifinálových jazdách, správa Nemec Kugelmann, potom Slovinec Ferian, ďalší jeho krajan Šusteršič, potom Česi Batelka, Prúša, no a Maďar Magoši bude štartovať z nášho pohľadu úplne zľava. Ťažko už momentálne v tomto štartovom poli nabitej šestici niekoho favorizovať. Jedno je isté, ten, kto odštartuje najlepšie, dostane sa do veľkej výhody, pretože veľmi ťažko sa na krátkej plochej dráhe, ktorá tu v Žarnovici meria presne 400 metrov, predbieha. No a jedno isté, že dvaja najlepší z tejto opravnej jazdy doplnia to kvarteto, ktoré už sa kvalifikovalo do finále.
Všetci pretekári si ešte vyhľadávajú čo najvýhodnejšiu pozíciu. S desiatkou tam nechce Ferian. Slovinci si zrejme brúsia zuby na finále, ale netreba zapomenúť ani na Batelku, ktorý jazdí s tou žlto-čiernou pokrývkou hlavy, ktorý tiež patrí medzi favoritov tejto rozjazdy, a taktiež iba ani na Joachima Kugelmana. Komu vyšiel najlepšie štart? Ferian, áno, Ferian je to s desiatkou. Ferian, za neho sa zaradil Karel Prúša s jednotkou. Ferian Prúša, také je poradie, potom je tam s 19-kou na 3. pozícii jazdiaci Nemec Joachim Kugelman. A bude to zaujímavý súboj predovšetkým o 2. pozíciu. Kugelman s Prúšom. Zdá sa, že pozícia Mateja Feriana, alebo prvé miesto Mateja Feriana je momentálne neohroziteľné, ale Karel Prúša odrazil útok svojich protivníkov s tou zelenou pokrývkou hlavy, je momentálne na 2. mieste. Cieľ 2. kola a zdá sa mi, že jedine Joachim Kugelman, jazdiaci s červenou pokrývkou prilby, má možnosť ešte zabojovať momentálne o finále na 35. ročníku Zlatej prilby Slovenského národného povstania. Pretekári idú do záverečného 4. kola a finálová účasť Mateja Feriana vo finále je momentálne neotrasiteľná. Na 2. mieste s veľkou pravdepodobnosťou skončí Čech Karel Prúša. Áno, je to tak. Momentálne v tejto opravnej jazde sú podstatné iba prvé 2 pozície, takže Matej Ferian a Karel Prúša doplnia to kvarteto finalistov, ktoré už poznáme. Na štarte finále 35. ročníka Zlatej prilby sa nám teda predstaví s 12-kou Aleš Drimo, český pretekár, taktiež jeho krajan Jiří Štancl. Potom bude tam Marian Jirov, tretí český pretekár, bude tam jeho Afričan Karol Lečky, bude tam Matej Ferian zo Slovenska a kvarteto Čechov doplní ešte Karel Prúša, najskúsenejší z českých pretekárov, už 34-ročný, skúsený, povedal by som harcovník plochých dráh. Pozrime sa ešte raz na štart opravnej jazdy v tomto nabitom 6-člennom štartovom poli. Už som vravel, štart je veľmi, veľmi dôležitý. Ferianovi vyšiel podľa predstav. Dobre, tam odštartoval Nemec Kugelman, avšak dostal sa z vonkajšej strany pod neho Karel Prúša, ktorý si napokon aj vďaka tým skúsenostiam, ktoré tento 34-ročný jazdec má, túto pozíciu udržal. No a tu už je cieľ, spomínaná dvojica Ferian a Prúša vo finále. No a teraz sa poďme opäť na chvíľu presunúť do depa strojov, kde už je pripravený na ďalší rozhovor kolega Jozef Havrila. Ďakujem slovo Milošovi Kováčovi. Pri mikrofóne mám teraz Jirka Štancla, syn slávneho otca. Pripomeniem pre televíznych divákov, Jirko Štancl vyhral Zlatú prilbu 5-krát. Aké to byť synom slávneho otca? No, není to nic moc krásného, protože všichni ode mě očekávají to nejlepší a jsem v roli favorita a je to těžké obhajovat, nebo snažím se být jako nejlepší, ale někdy to bohužel nejde, no. Bol to otec, ktorý vás doviedol k tomuto športu? Byl to děda, pak začal táta, pak teda já jdu ve taťkovi šlépějích a snažíme se, no. A Miloš Kováč už v prenose spomínal, že máte vlastný stroj. Aký je to stroj? Ako ho vyrábate? No, jedu na tátových motocyklech, který to je BM, je to podobný, něco mezi Javou a GM, takže má to podélné žebrování a má to úplně jinou vačku, takže zkoušíme, no. V čom je lepší od superov, lebo dnes je lepší? A já bych neřekl ani, jestli je lepší, já si myslím, že je to stejně vyrovnaný, akorát ta dráha dneska je hrozně tvrdá, záleží jenom na startu a těžko se hol tady předjíždí, protože ta cejcha je vás pomalí a pak je daleko zase těžký ho jako snížit ten náskok, co ten první má, ale uvidíme, no, jak bude dráha na finále. Straťou jste spokojný? Jo, škoda, kdyby bylo trošku víc materiálu, bylo by to lepší, bylo by to takový závodničtější pro diváky, ale uvidíme, finále a na šerskou. Pomýšľate na vaše premiérové víťazstvo tu v Žarnovici? Tak já jsem to byl 3krát a pokaždý jsem byl na bedně, takže doufám, musíme to zaklepat na dřevo, takže doufám, že tam budu i dneska, no. Držíme vám palce a slovo opäť odovzdávam na komentátorské stanovište Milošovi Kováčovi. Ďakujem veľmi pekne, len pripomeniem, že Jiří Štancl junior, musím pripomenúť vždy junior, pretože to meno
ma trošku zvádza k tej histórii, ktorá bola krásna. Skončil v Lani na Zlatej príľbe Slovenského národného povstania. Práve tu v Žarnovici na výbornom 2. mieste, takže tohto roku určite bude chcieť tento pretekár, ktorý jazdí ligu v Veľkej Británii, zaútočiť na ten Vavrín najvyšší. Nakoniec tradícia tak káže, ale poďme ďalej v našom zázname, poďme sa ďalej pozrieť, ako sa dnes tie preteky tu v Žarnovici vyvíjali ďalej. Dostávame sa na štart 9. jazdy, kde sa postavili Česi Batelka, Prúša, potom náš reprezentant Gavenda, ďalší Čech Aleš Driml, teda starší zo súrodencov Drimlovcova, Slovinec Šusteršič. V tomto momente bol na tom veľmi dobre, predovšetkým Slovinec Šusteršič, ktorý mal už na svojom konte ten veľmi dobré umiestnenie. V prvej jazde skončil tretí, v prvej jazde skončil druhý, v druhej jazde zvíťazil, tak mal prakticky postup do semifinále už v tomto momente skoro istý. Pozrime sa, ako pretekári odštartovali. Tu už máme pomaly cieľ prvého kola. Na čele s červenou pokrývkou hlavy s číslom 20 jazdil Ľubomír Batelka, ktorý odštartoval skutočne vynikajúco. Za neho sa usadil potom zo 14-kou práve spomínaný Slovinec Šusteršič. No a na 3. mieste jazdil Aleš Driml. Batelkovi táto 9. rozjazda, ktorá začínala druhú polovicu diania v základnej časti, tu vyšla. Je to mladý 23-ročný pretekár. Prakticky Česi prišli s omladinou sem do Žarnovice dnes. Jazdí za klub Slaný. No a bol tu na Zlatej príľbe už dvakrát. V 94. roku skončil Batelka na 7. mieste. No a v Lani, predstavte si, stál na stupni víťazov, kedy skončil za štanclom na 3. mieste. Mimochodom je držiteľom práve z vlaňajšej žarnovickej Zlatej príľby, je Batelka držiteľom rekordu tejto dráhy. Cieľ 9. rozjazdy napokon v poradí je Batelka, Šusteršič, Driml, Prúša, Gavenda, takže nič sa nezmenilo. Bohužiaľ, náš pretekár Jaroslav Gavenda prvýkrát nebodoval. Takže to bola 9. rozjazda, no a postupne sa nám preteky dostávali do finále, dostávame sa ďalej, posúvame sa na 11. rozjazdu, kde sa postavili na štart Ukrajinec Bobilo, náš Gašpar Forgáč, Talian Miotello, Slovinec Ferian a ďalší Talian Andriolo. Jasným favoritom bol Matej Ferian, mladý slovinský pretekár. No a Gašpar Forgáč, ktorý jazdí s číslom 3, tam s tou modrou pokrývkou hlavy ho tam máme, mal veľkú šancu na reparát, pretože v úvodných 2 jazdách nebodoval. Toto bola jeho 3. rozjazda a veľmi potreboval získať body na to, aby mohol pomýšľať na postup do semifinále. Štart najlepšie vyšiel Matejovi Ferianovi, ktorého sme pred malou chvíľou videli v priamom prenose v tej opravnej jazde, a ktorý sa z 5. pozície napokon do finále kvalifikoval. Za Ferianom potom Gašpar Forgáč, ktorý taktiež odštartoval veľmi dobre. Tento 31-ročný slovenský pretekár, ktorý má veľký úspech z 88. roku, kedy sa stal juniorským majstrom ešte bývalej Československej socialistickej republiky a skončil rok predtým, ešte v 87. 6. na juniorskom európskom šampionáte. Z tých najväčších úspechov Gašpara Forgáča ešte možno spomenúť z 91. roku 2. miesto spolu s Milíkom v majstrovstvách ČSFR, no a tiež 6. miesto na dlhej plochej dráhe v rámci majstrovstiev bývalej Československej federatívnej republiky. V tomto roku sa Forgáč dostal do semifinále majstrovstiev Českej republiky. Poradie sa nemenilo a bolo jasné, pretože Ferian mal dostatočný náskok, mal v závere Gašpar Forgáč trošku problémy v poslednej zákrute, ale napokon to 2. miesto v pohode, povedal by som, ustrážil. Takže poradie v cieli 11. jazdy Ferian, Forgáč, Andriolo, Miotello a Bobalo, teda 2 Taliani a Ukrajinec za našim Gašparom Forgáčom. No a tu je víťaz 11.
rozjazdy. Poďme ďalej, ideme na 13. rozjazdu, v ktorej sa predstavili opäť Talian Andriolo, Nemec Kugelmann, ktorého sme videli v opravnom semifinále, potom Prúša z Českej republiky, Juhoafričan Lečky, no a Niederland, to je náš mladý juniorský reprezentant, ktorý už nahradil ako náhradník v tejto 13. rozjazde Wischwadera, pretože Wischwader napokon po 3 jazdách odstúpil, rozhodol sa nenastúpiť do tejto 4. rozjazdy z jeho pozície, celkovo do 13. rozjazdy, ktorá začínala záverečné kvarteto rozjazd. V tomto momente už bolo prakticky o postupe Lečkyho, ktorého tam máme s číslom 6 so žlto-čiernou pokrývkou hlavy na druhej pozícii správa, keď sa na to pozrieme z pohľadu pretekárov, tak o postupe Lečkyho a Kugelmana prakticky bolo do semifinále rozhodnuté. Taktiež veľmi dobrú pozíciu už mal Prúša, ktorý jazdí s bielou pokrývkou hlavy a štartuje z prostrednej pozície. Takže máme tu štart, ten vynikajúco vyšiel Lečkymu. Strednou časťou dráhy sa dostal Lečky na... ktorého som už spomínal, že má aj medzinárodné úspechy už na svojom konte. Pre nás je to predsa len trošku atraktívny pretekár. Mimochodom, okrem Slovíncov a Čechov prišla sem do Žarnovice i ekipa ďalších zahraničných pretekárov. Prejazd do posledného kola poradie sa nám nemenilo. Sú tu taktiež ešte Maďari, Poliaci a Ukrajinci. Avšak Ukrajinci tohto roku neprišli s tým najlepším, čo doma majú. A sa zdalo ešte, že v závere Kugelmann zaváhal, napokon druhú pozíciu si uhájil. Víťazom 13. rozjazdy sa teda stal Juhoafričan Karl Lečky. Na druhom mieste skončil Nemec Kugelmann, na treťom Čech Prúša. Andriolo na mieste 4. a napokon mladý Slovák Niederland túto rozjazdu ani nedokončil, keď ho zradila jeho java. No a poďme ďalej, tu je 14. rozjazda, na ktorú sa postavili z pravej strany Sinkovský z Ukrajiny, potom Batelka z Českej republiky, Maďar Magoši, náš Jaroslav Gavenda, Slovinec Matej Ferian. Bola to 14. jazda, kde už prakticky Ferian s Batelkom mali, čo sa týka bodov, zabezpečený postup do semifinále. Išlo tu samozrejme o výhodnejšie pozície, čo sa týka umiestnenia na štarte v samotných semifinálových jazdách. Spomínal som už, že to bola 14. rozjazda z celkového počtu 16 rozjazd. No a napokon odštartovalo iba kvarteto, pretože Ukrajincovi Sinkovskému sa vôbec nedarilo a jeho java ho zradila. Ešte pred štartom napokon nezískal na tohtoročnej zlatej príľbe Slovenského národného povstania tento mladý 20-ročný Ukrajinec ani jeden jediný bodík. Ale pretekári odštartovali podľa očakávania. Matej Ferian na prvej pozícii, za neho sa zaradil Čech Batelka na tretiu pozíciu, potom Magoši a bohužiaľ náš Jaroslav Gavenda až na pozícii 4. Bezpečné odstupy, ktoré prakticky všetkým vyhovovali. Matej Ferian si strážil svoju prvú pozíciu. Batelka bez problémov jazdil na mieste druhom. Nakoniec mal už nazbieraných v tom momente 8 bodov, ktoré mu stačili na postup do semifinále. Môžem predbehnúť, že pridal v tejto rozjazde ďalšie 3 body
čo značilo, že napokon postúpil Batelka do semifinále s 11 bodmi zo 7. miesta a Matej Ferian postúpil so 14 bodmi z 2. miesta aj vďaka tomuto víťazstvu v 14. rozjazde. Takže ešte raz poradí 14. rozjazdy v cieli Slovinec Ferian, druhý Batelka, tretí Magoši, náš Gavenda až na mieste 4. No a Ukrajinec Sinkovský ani neodštartoval. No a v našom zázname by sme vám ešte mohli ponúknuť 15. jazdu. Na štart sa postavili Šustiaršič zo Slovenska, Jirov z Českej republiky, náš Gašpar Forgáč, mladý Driml, teda Lukáš Driml mladší zo súrodencov Drimlovcov a Poliak Skupieň, už skúsený 40-ročný pretekár, jazdiaci za Poľsko. Tu máme peticu pretekárov pred 15. rozjazdou. Už bolo jasné, že postup momentálne majú vo vrecku Šustiaršič a Jirov. Išlo iba o to, že Skupieň, ktorý si dobre rozbehol dnešné preteky, by v prípade víťazstva mohol taktiež pomýšľať na postup do semifinále. To bolo vlastne jediná nevyriešená otázka pred touto jazdou. Skupieň išiel so zelenou pokrývkou hlavy úplne na vonkajšom okraji dráhy. Všetko je pripravené na štart 15. predposlednej rozjazdy základnej časti. No a vynikajúco zo 17. odštartoval, tam ho vidíte s modrou pokrývkou hlavy, práve Marian Jirov. Dostal sa na prvú pozíciu, hneď za ňou sa zaradil Slovinec Šustiaršič. Poradie sa nemenilo v druhom kole. Táto dvojica si utvorila dostatočný náskok. Pozrite sa, ako sa vzdialili svojím prenasledovateľom. No a Poliak Skupieň už v tomto momente mohol o postupe do semifinále 35. ročníka Zlatej prílby Slovenského národného povstania aj napriek 40 rokom a napriek tým skúsenostiam, ktoré nesporne má, iba snívať. Dostatočný náskok dvojice, ktorá nemala záujem vlastne ani veľmi útočiť na seba. Vpredu zo 17. Marian Jirov, 22-ročný Čech, za ním zo 14. Tomáš Šustiaršič, taktiež 22-ročný pretekár Slovenska. Je tu cieľ, poradie Jirov, Šustiaršič, Forgáč, Skupieň a na poslednom 5. mieste skončil s číslom 8 Lukáš Driml, teda mladší 17-ročný syn bývalej československej legendy. Marian Jirov so 17-kou zaznamenal svoje tretie víťazstvo zo 4 rozjazd. Napokon sa stal víťazom tej základnej časti. Uvidíme ho nakoniec aj vo finále, ktoré sa o malú chvíľu začne, ktoré vám samozrejme ponúkneme v priamom prenose, ale predtým ešte záverečná 16. rozjazda, do ktorej sa postavili Bence Bobilo, Jiří Štancl, Miotelo a Aleš Driml, takže predovšetkým súboj Aleša Drimla a Jiřího Štancla juniora lákal v tejto 16. záverečnej rozjazde. Obidvaja už mali postup do semifinále istý a bolo jasné, že Bence Bobalo i Miotelo do semifinále v tomto momente nepostúpia, pretože nemali dostatočný počet bodov. Štart vynikajúco vyšiel číslu 12, to je Aleš Driml junior, ale pozrite sa, ako sa tam začal predierať zozadu Jirko Štancl, ktorý sa postupne dostal na druhú pozíciu. Jirko Štancl jazdí s bielou pokrývkou hlavy, momentálne je ešte tretí. Tam sa ešte s 15 pred ním vozil Zsolt Bence, maďarský pretekár, ale Jiří Štancl teraz sa dostal popod maďarského pretekára vnútornou časťou dráhy na druhú pozíciu. No a vpredu Aleš Driml, 18-ročný pretekár, ktorý jazdí nemeckú ligu za Dietenbergen, pritom však jazdí samozrejme aj Čecha za klub Zlatá príľuba Pardubice.
Jeho najväčšie úspechy sú predovšetkým druhé miesto na majstrovstvách Európy juniorov do 19 rokov v tomto roku. No a taktiež v Lani bol tretí na cene juniorov v Rakúsku. To sú taktiež veľmi prestížne juniorské preteky. Česká republika sa o svoju plochodrážnickú budúcnosť skutočne nemusí obávať. Zoberte si, že všetci najlepší pretekári, alebo tí pretekári, ktorí sa dnes predstavili tu v Žarnovici a predstavia sa aj vo finále, to sme už v reále momentálne, tak majú 18 až 23 rokov a to je na plochú dráhu skutočne veľmi perspektívny vek. Predtým, ako vám ponúkneme v priamom prenose finále, na chvíľu ešte dávam slovo do depa Jozefovi Havrilovi. Ďakujem za slovo po tretíkrát z depa. Dobrý večer. 22 rokov robí riaditeľa tohto zaujímavého podujatia inžinier Michal Šovčík. Povedzte nám čosi o jeho histórii. No tak v prvom rade na úvod by som chcel poďakovať slovenskej televízii, že po niekoľkých rokoch absencie si do programu dali tento priamy prenos, ktorým určite spropagujú našu činnosť. Po druhé by som vás popravil, ja som Milan, nie Michal. Čo z histórie? Plochá dráha v Žarnovici je jediná aktívna plochá dráha na Slovensku a prakticky od roku 1954 sa takéto podujatia organizujú. Teda dnes si pripomíname dvojnásobné jubileum, 45 rokov plochej dráhy a 35 rokov medzinárodných pretekov o zlatú príľbu Slovenského národného povstania. To je obdobie, ktoré dáva základ preto, aby sme v takomto podujatí a v organizovaní takýchto podujatí mohli pokračovať aj ďalej. Je to už dosť dlhá doba, každý rok tu máte 5 až 6 tisíc divákov. Ako ich dokážete pritiahnuť? No v prvom rade si myslím, že je to jednak perfektná organizácia, že nie sú tu žiadne zbytočné časy, že všetko ide ako by malo ísť. V druhom rade myslím si, že sa nám stále ešte darí zabezpečiť primeranú úroveň pretekárov, pretože viete, nie je umenie alebo veľmi lákavé pre diváka, keby sme tu mali jedného, dvoch špičkových pretekárov, ktorí už dopredu sú jasní, že vyhrajú. To pre diváka nie je zaujímavé. Pre diváka je práve to zaujímavé, že je to pole pretekárov také výkonnostne vyrovnané a že vlastne aj teraz, ako vidíte, až do finálovej jazdy ešte nemáme stále jasného favorita. To je jedna vec. Druhá vec si myslím, že 80% je tu takých ľudí, ktorí srdcom žijú s týmto športom a oni teda čakajú na takéto podujatia, aby mohli prísť. No a v treťom rade si myslím, že je to to, že na Slovensku sú ozaj len v Žarnovici takéto preteky a že sú, žiaľ Bohu, len raz do roka, teda že je to tradičná zlatá príľba, ktorú ešte stále držíme a vzhľadom na nedostatok aktívnych jazdcov nemôžeme tu robiť teda lígové podujatia alebo nejaké majstrovstvá republiky jednotlivcov a podobne, na čo jednoducho nie je to už na Slovensku jazdcov. Aké máte ďalšie plány alebo aké sú perspektívy zlatej príľby tu v Žarnovici? I keď tu obrovské problémy so získavaním finančných prostriedkov, z roka na rok skutočne je to ťažšie. Veľkí sponzori, ktorí boli v minulosti ako Benzínol, VŽ Košice, tí nám z nejakých nám nie moc známych dôvodov prestali prispievať finančne, takže z roka na rok sa prostriedky ťažko získavajú. Z roka na rok sú tieto preteky drahšie, no i napriek tomu je stále našou snahou, aby sme neprestali, pretože keď raz prestaneme, ťažko to obnovíme. Nerobili sme 2 roky podujatia majstrovstve sveta, aj keď to boli predtým len predkola. Prestali sme a bude problém získať na Slovensko takéto podujatie. Takže našou takou snahou organizátorov by bolo získať sem nejaké podujatie, ktoré by bolo súčasťou majstrovstiev sveta, aspoň pokiaľ by to bolo kontinentálne finále. Vidíme, že sa nám pretekári pripravujú, veríme, že to bude z roka na rok lepšie a slovo má opäť Miloš Kováč. Dúfam aj ja, že zlatá príľba Slovenského národného povstania že sa jej bude i v budúcich rokoch dariť. Momentálne nás čaká vyvrcholenie 35. jubilejného 35. ročníka zlatej príľby. No a tu už máme finalistov. Sprava s červenou pokrývkou hlavy Aleš Driml, vedľa neho jeho krajan, ďalší Čech Jiří Štancl junior, potom Jirout, ďalej Juhoafričan Lečky, ďalej Slovinec Ferian a Čech Prúša. Kde hľadať favorita? Ťažko nájsť favorita tejto šestici a viem, že veľmi veľa domácich funkcionárov fandilo a drží palce predovšetkým mladému Jirkovi Štanclovi, pretože jeho otec urobil tejto zlatej príľbe veľmi dobré meno, rád sem jazdil a potom v lanejšom druhom mieste by mnohí tomuto mladému, sympatickému Čechovi víťazstvo na 35. ročníku zlatej príľby dopriali.
Samozrejme, to i hra nervov teraz pred finále. Čaká nás záverečná jazda, ktorá sa ako jediná v tomto ročníku pôjde na 6 kôl so 6 štartujúcimi. Ešte raz pripomínam, od vnútorného okraja bude štartovať Aleš Driml, vedľa neho Jiří Štancl, potom Slovinec Šusteršič, Lečky, Ferian a Prúša. Samozrejme, že nie Šusteršič a Lejroud, tam som sa trošku zmýlil, to je ten pretekár s bielou pokrývkou hlavy s číslom 17. Všetko je pripravené na štart 35. ročníka. Kto štartoval najlepšie? Práve Jiroud. Áno, na čele je Jiroud. Hneď po štarte na druhé miesto sa usadil jeho krajan Aleš Driml, a kto je na mieste treťom? Mám taký dojem, že Jiří Štancl junior, takže momentálne stupeň víťazov pre Českú republiku, cieľ prvého kola. Jiroud, Aleš Driml a Jiří Štancl junior. Bude to zrejme súboj užíva českých pretekárov. Ťažko možno očakávať, že by zo 4. pozície ešte Karl Lečky, Juhoafričan, zaútočil na vedúce trio českých pretekárov. Cieľ druhého kola. Poradie sa nemení. Na prvom mieste stále zo 17-kou jazdiaci Marian Jiroud. Jeho víťazstvo by bolo dnes mimochodom veľmi spravodlivé, pretože stal sa víťazom v základnej časti. Po tých 16 rozjazdách mal skutočne najviac bodov na svojom konte. Vlastne dnes v základnej časti zo 4 rozjazd 3-krát zvíťazil, raz skončil na druhom mieste a momentálne to tak vyzerá, že je na najlepšej ceste, aby prvýkrát v živote získal zlatú prilbu Slovenského národného povstania. Ja len pripomeniem, že zlatú prilbu Slovenského národného povstania už má vo svojej vitrine jeho otec Jiří, ktorú získal presne pred 18 rokmi. To mal vtedy mladý Marián 4 roky a to je posledné kolo. Pretekári sa nám blížia do posledného kola a ja si myslím, že je rozhodnuté. Marian Jiroud získava po 18 rokoch pre rodinu Jiroudovcov, pre tento ďalší špičkový český klán, zlatú prilbu Slovenského národného povstania. Napokon na druhom mieste skončil zo 4-kou jazdiaci Jiří Štancl junior a na 3. pozícii s 12-kou Aleš Driml. Takže absolútny triumf českých pretekárov. Absolútny triumf známych českých mien. Mien, ktoré písali históriu nielen českej, ale aj československej plochej dráhy. Mien, ktoré sú veľkým prísľubom pre budúcnosť českej plochej dráhy. Marian Jiroud, 22-ročný Pardubičan, sa teší právom. Opäť opakujem, po 18 rokoch získava ďalší Jiroud, tentokrát Marian, zlatú prilbu Slovenského národného povstania. Teda aspoň jej zmenšený duplikát, pretože keby chcel prilbu do svojho trvalého vlastníctva, musel by tu zvíťaziť 3-krát, tak ako sa to už podarilo Jirkovi Štanclovi seniorovi a tak ako sa to už podarilo Antoninovi Kasperovi mladšiemu. Marian Jiroud, muž, alebo mladík, ktorý sa na budúci rok predstaví v seriáli Veľkých cien, ktorý si vybojoval priamy postup do finále majstrovstiev sveta 1999, ktorý patrí medzi najväčšie nádeje českej plochej dráhy. Je teda v poradí 24. mužom, ktorý vyhral zlatú prilbu Slovenského národného povstania. Pozrieme sa ešte raz na štart. Jiroud odštartoval skutočne ako raketa vynikajúco, za neho sa ešte zaradil Driml a Štancl, ale v priebehu tých 6 finálových kôl nedokázal ani jeden z týchto pretekárov sa k Marianovi Jiroudovi priblížiť. A už som to v priebehu tej finálovej jazdy spomínal. Triumf mladého Čecha je absolútne suverénny, no predovšetkým absolútne zaslúžený po tom, čo dnes predviedol a v základnej časti v rozjazdách v semifinále nakoniec, aký suverénny výkon predviedol i vo jazde finálovej. Tu si môžeme vychutnať ešte raz celú finálovú jazdu, ktorá sa išla na 6 kôl. Na druhej pozícii bol v tomto momente ešte Aleš Driml
ktorý jazdil s číslom 12, tou červenou pokrývkou hlavy. Napokon Drimo taktiež skončí na stupni víťazov, avšak až na mieste 3., pretože ešte v závere sa dostal pred neho Jiří Štancl junior. Je to lístok číslo 5176. Losujeme druhú cenu. Marián na motocykli Java, takže je to vlastne aj triumf tej značky, ktorá v posledných 10 rokoch je absolútne dominujúca na plochej dráhe. Ja som už spomínal, nakoniec sme to mali aj v rozhovore, že jedne Jiří Štancl junior sa snaží jazdiť na motocykli a vlastnej konštrukcie, respektíve konštrukcie vlastného otca. Režia nám stále ponúka ešte finálovú jazdu. Zo záznamu tu už bol náskok Jirouta tesne pred koncom tejto finálovej jazdy dostatočný, mal tých 15, možno 20 metrový náskok, mohol jazdiť pokojne. Ani jeden z ďalších českých mladých dobrých pretekárov, čiže ani Aleš Driml, ani Jirka Štancl junior sa nedokázali k Mariánovi Jiroutovi priblížiť a nedokázali ho v ceste za víťazstvom ohroziť. Takže máme tu v poradí 24. víťaza Zlatej príby Slovenského národného povstania. Spomínal som jedine Jiří Štancl starší, Antonín Kasper mladší dokázali zvíťaziť 5-krát po 2 víťazstvá. Ešte majú potom Zdeněk Kudrna, Petr Ondrašík a Lubomír Jedek, ďalší svojho času vynikajúci českí pretekári. No a do toho radu tých ďalších pretekárov, ktorí vyhrali toto cenné podujatie, sa zaradí i Marián Jirout. Tu je poradie, vidíte to v grafike, absolútny triumf českej plochodrážnickej školy, kedy mladíci, pozrime sa na to aj trošku ináč, Jirout má momentálne 22 rokov, Jiří Štancl junior 23 rokov, Aleš Driml iba 18 rokov. To je skutočne veľká perspektíva pre českú plochu dráhu. Tu už máme cieľ, Štancl napokon na 2. mieste a na 3. mieste Aleš Driml. Chystá sa nám vyhlásenie víťazov. Náš priamy prenos sa však už pomaly končí. Dúfam, že sme vám ponúkli pekný motoristický zážitok. Presne o 2 týždne sa bude v Hričove pri Žiline konať ďalší slovenský motoristický sviatok. Na programe je ďalší ročník ceny Slovenskej republiky, tradičných cestných motocyklových pretekov, a kamery Slovenskej televízie budú 13. septembra opäť pri tom. Keďže ešte máme minútočku, snáď by sme si mohli pozrieť to trio, áno. Tu máme v prostriedku sympatický Marián Jirout, po pravej ruke má Aleša Drimla, po ľavej potom Jirku Štancla juniora, takže Marián Jirout získa ten duplikát Zlatej príľby, ktorá bola vyrobená v 88. roku a ktorá čaká na svojho majiteľa. Mimochodom, je to mosadzná príľba, ktorá je postriebrená a pozlatená. Uvidíme, či niektorý z pretekárov ešte v budúcnosti dokáže 3-krát zvíťaziť a získať zlatú príľbu. Zo Žarnovice sa s vami lúčime. Dovidenia a do počutia pri ďalších motoristických a športových prenosoch Slovenskej televízie.